No tak už som dlho nikde nebol, tak som si povedal, že idem zase volať. A či idem do Tirany, lebo sú tam Tirany, tak sa idem kúknuť a uvidíme, no, do Albánska idem, tak aby ste vedeli, kde je Tirana, no, tak. Lebo mám také predsudky, že čo tí Albánci, mafia, všetko zmrzliny a toto, tak idem si to pozrieť, že jak to tam naozaj je, tak ticho buď už. No, tak reku, tak sa vidíme v Tirane. Tak počkaj, poďme tuto. Nemá pivo. Tuto David líba aj. Nie, tu sú sračky. Tu nemá pivo? Nie, fuj, postav. Nie, tu sú sračky. Debil. Hlava. No, čo vám začal povím. Išiel som do tej Tirany, ale som si dal jedno pivko tam na letisku a som si nevšimol, že ako to už letí. Tak mi to ako odletelo, no, tak som zmeškal let. Tak som čil ve Vídni zestal, 22 hodín som čakal, čím čakám. A zajtra letím zás, no, tak takto začala moja Tirana ve Vídni. Ináč musím ako ešte povedať, že bol som si čil kúpiť takýto madrac a ľahký spacák, aby som sa dobre vyspinkal na letisku. A ešte čo sa mi ako ľúbi v tejto Vídni, že celkom tu vedia po nitránsky. Ako som sa dohovoril zatiaľ po nitránsky všade. Víš. Chcel by som vám chcel toto ukázať, že hyn tam sú spacie kabiny za 61,50 na noc, víš? A ja som si radšej kúpil takýto spacák, jak som vám hovoril, za 65, plavky boli k tomu, takže pohoda, ušetríš, ostane, dá sa. Tak, na spaní som si našol takéto fajnové miestečko, čo by mohol Bardo závidieť. Funguje to fajno, takže na letisku legálne môžete spať, kúpiť si legálny spacák a tešiť sa, že možno zajtra stihnete let a použiť čierne plavky ako očniatko do polnoci. Jak som si aj myslel, počasí mi vyšlo fajnovo, jak vždycky. Máme šťastíčko, vyjasnilo sa nám počasíčko, došol Albi, nový kamarát, večer si ho opečeme, víš, na cibulke, pravda, na cibulke, poďte cibulka, Albi, neboj sa, áno, dá som ti chlebiček, dáme vás, neboj, zajtra budeš vyprávať po nitránsky, neboj, nič. No a toto sme vyčistili, teda vás hinty, lebo ja som nemal čas. Toto sme tu nazbírali, no. Z 3 árov. Toto je Albánsko, ľudia. Toto sú tie krásne obrázky, aby ste vedeli. To je ono. Tak čo som zažil, čo strašne krásne. Bolo tu asi 50 detí na pláži, ktoré došli dneska čistiť cvet. Tak som ich zmobilizoval.
Dali mi sáčky a čo sme včera nazbierali, tak tu teraz krásne pozbierame a vyčistíme pláž v Albánsku. Aspoň kúsek sveta krajší, nie? Jak na Boríne, jak som hovoril. No, venujem sa troška aj albánskym nehnuteľnosťam, tak mám taký zaujímavý inzerát, keď chcete si môžete prenajať túto polozariadenú reštauráciu. Netreba tu veľa, troška možno akože povysávať by som povedal. Možno, že voľaké 2-3 sáčky poupratovať, fľašky dať do automatu, vidíš, zberného, voľaké 3-4 stoličky a môžete to tu prenajímať. Latrina tu je, srať sa dá, kakať. Ale zase výhľad fajnový, tak sa patrí. Terasa hotová, 3 stolíky. Takže toto úplne nechápem, no. Jak sa toto deje na svete, nevím, no. Však sa aj horšie veci, ale na čo? Na čo to robia volado? No je to celé také čudné, lebo sme toto vyčistili, decka má teda deti najvác a kamaráti moji, nitranskí bariaky. Toto tu už vyzerá krajší. Dali nám rukavice a sáčky. No ale končilo to tým, že vlastne deti odišli. Šoféri autobusov povedali, že oni tie sáčky nezeberú. Takže odfotili sa tu s tabulkami planety, že oni vyčistili svet a išli do riti. Takže takto funguje albánske čistenie, respektíve Deň Zeme. Ale ideme skúsiť vybaviť, že to dám na cestu hintam a voľaký auťak to zebere. Tuto som našiel taký pick-up, tak uvidíme, no. No tak včera sme vyrazili z takého místa, čo som vám ukazoval, čo som to tam vyzbíral s kamarátmi, no Vác, oni jak ja. No a potom sme chceli ísť do mesta Vlare, ale sme to nejak prebehli a zablúdili sme a išli sme bočnými cestami krásnymi a cez hory. A cieľ bol Sarande, kde sme sa tiež nedostali, ale sme... Tam je Ksamil, taká malá nejaká luxury varianta albánska. No a našli sme zase fajnové místečko. Ráno došli teda večer aj poľskí susedia. A tak zejdeš z cesty, nájdeš, máš to tu. Došiel za nami týpek domáci, poukázal na veci, čo máme, kde máme ísť. Ľudia tip top. A tuto oproti, no hento je vták, ale hinto je Korfu. To už je Grécko a tam je hranica s Gréckom, no. A či už sa lúčime s morom, sme sa boli okúpkať. Však čo budeme, keď je teplúčko v apríli. No ideme čo do vnútrozemia. Skúsime sa kúknuť voľaké veci už z Albánska. Za Čeku sme videli iba odpadky. A tie sú samozrejme všade, no. Tie sa tu, tí sa hentam. Tu je krásny olivový sad, samozrejme. Ale nebolo by to Albánsko, keby to nebolo toto. A oni to v podstate považujú za úplne normálne, bežné, že toto patrí k prírode. No. Tak s tým sa nevíme stotožniť, teda ja. Ale ľudia sú tip top. Tak uvidíme, dá nám domáci nejaké tipy, je majiteľ reštiky, pláži. A uvidíme, čo z toho bude. Takže ideme do mestečka, do vnútrozemia, do hôr. Čauky, čauky. Karaván plachtí a noha na brzde pod olivovníkom sa najlepšie chabrždie my tu a teraz. Či na juhu duchom, slon keď ste prejde aj ihle uchom, hej. Veď
táto Ivanci do Paľo, aj Radús na Vrátici nad ránom zaspal. Blues, Švajčári, Poláci, aj z Korfu ľudia, že Albánca klaxónom nezobudia, hej. No, či sme vstúpili do krásnych hôr, je to tu krásne, krajšie jak na Borine. Taký zobor by som povedal, z Malú Fatru, z Donovalma. Ale čo by to bolo za Albánsko? Čo by to bolo za Albánsko, keby tu nebolo toto krásne, v národnom parku, upravené, chodničky, nádhera, milujem prírodu. No tak, či sme sa dostali do mestečka Gjirokastes, našli sme si fajnové miesto na zaparkovanie hintam dole. To nevidíte, ale je to hintam. Toto je pohľad z mestečka, štadión, krásne historické mesto. Úplne iná architektúra. A čo je zaujímavé, na tomto mieste sa nachádza toto lietadlo. A je tu k tomu história, ktorú si komunisti vysvetľovali tak a interpretovali ľuďom, že toto lietadlo Američania tu špionovali a oni ho donútili pristať. Lenže Američania sa potom vyjadrili komu, keď tu padli komunisti, že toto lietadlo letelo z Francúzska, do Francúzska a iba sa minulo palivo a musel núdzovo pristať. No tak víte, potom si vyberte, že kde je pravda, čo sa vypráva. No je to parádny zaujímavý hrad, ktorý nemá dokončené veci, bar kde chýba bar, čo napríklad zabrali, popisy památok, čo je, čo nie, čo bolo, na čo to bolo, kedy to je, odkiaľ to je, s kým to bude a čo to je. Ale ináč akože pekný hrad. Len chill neviem, jak to bude ďalej s týmto hradom. No tak toto je nádherné místo, čo som našol. To sa mi ľúbi. Ticho buď, točím chill. Toto sa mi ľúbi. Toto je veľmi pekné místo. Nádherné uličky, typické domáce výrobky. Nemajú tu jadierka slnečnicové, ani corgoňa. A nevadí, však sa naučia. Ale majú tu budvar. Majú tu budvar. No a ešte na marko tej pohostinnosti. Včera, čo sme stretli na pláži toho týpka, nám vyprával, že hodinu odtiaľto v tomto meste má volať kavárňu. Keď sme parkovali, sme sa s ním stretli. Našiel som to, zapamätal som si. Došli sme sem a nechal odkaz babám, že si máme dať zmrzlinu na nás. Takže toto je ten podnik na námestí. Je to perfektný človek, super týpek a nádherná atmosféra. Môžem ako odporúčiť. Niečo ako na Farskej. Šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Klotilda, veľa šťastia, zdravia. Klotilda! Náfod na globinu, náfod na globinu. Zás. Tak falem in derit splý klud, hej. Tak falem in derit splý klud, hej. No, keďže neviem úplne opakovať ten názvy míst, neviem, jak je úplne míst, spisovne nitransky, tak vám to potom poviem. Keď som išiel, tak som išiel až sem. Velice pekná cesta, už taká albánska, už sa to zalbanizovalo všetko, už tam boli jamy, už to bolo úzké, pekné, medzi hory, sáčky boli, ale pekné. A došli sme až sem na odporúčaní místnych. Takéto termálne pramene, pekné místečko, sme sa vykúpkali, 26 stupňová voda. Nádherné miesto, stromy, domy, pagáda, mosty, skaly. A čo je pozoruhodné, je, že sem dali aj koš, ktorý čo nevidíte, lebo sa stmíva, ale tam je koš vzadu. Takže naozaj topka. Krásne Albánsko, chill. No ale tá cesta sem
samý odpad. Takže včera sme išli od tých termálnych prameňov náhodne smerom spontánnym spôsobom do hor. Po 20 minútach jazdy nádherná domáca reštaurácia. Vidieť fotografiu s perfektnou obsluhou, úžasným jedlom, výborné ceny konečne. Práve Albánsko, čo je brutálne. Stretli sme tam ženu, ktorú sme stretli pred hodinou a pol jazdy v inom meste. Je na našom videu z kaviarni. Neuveriteľné, krásne veci. Stretávame tých istých ľudí už dvakrát a zažívame si mi nádherné veci. Išli sme ďalej, pokračujeme smerom k Macedónsku. Spontánna zastávka podľa Únavy, Únavy. Nádherné miesto v horách, pri ceste takto zastanete. Žiadny problém, nikto nič nerieši a prvé miesto, kde nie sú odpadky. Dokonca je tu krásna asfaltová cesta a my sme si užili nádherné ráno v horách a smutno mi je, že dneska sa vracame vlastne do Tirany. Do Tirany budem Tirany. Však pri nádychoch v albánskej ulici vieš, že najviacej by človek osvítený z Tirany či chokol z rokoty. Šťastie sa usmieva, stačí ísť naproti, hej. Tam policajt dobrý ešte sa nájde, čo poví ti jasne. Ajde na pláži, na horách si magickec, Falemin Deric, plný kľúd, hej. No tak toto sa mi tiež ľúbi ako na Albánsku, že cesty prvej triedy sa tu robá, zatiaľ bezasfaltové a chudák Google už mu povedali, že cesta je hotová. Ale po 20 minútach jazdy zistíme po tejto ceste, že sme sa vlastne dostali na diaľnicu, ktorá nie je hotová a tam je zjavne most, ktorý ešte nie je most a neprejdeme, no tak či už sa musíme ako vrátiť trošku, ale je tu pekne. Však pri nádychoch v albánskej ulici vieš, že najviacej by človek osvítený z Tirany či chokol z rokoty. Šťastie sa usmieva, stačí ísť naproti, hej. Tam policajt dobrý ešte sa nájde, čo poví ti jasne. Ajde na pláži, na horách si magickec, Falemin Deric, plný kľúd, hej. Na pláži, na horách si magickec, tak Falemin Deric, plný kľúd, hej. Tak Falemin Deric, plný kľúd, hej. Dostali do takého malého zákutia dediny. Medzi hovnami si pucujeme, čistíme karavan, hovna. A Čil sme stretli 3 místne kočky, ktoré sme ponúkli vínkom a darovali fľašu. Ale Čil, povedia vás, čo povedia. My language? Pallo Millo Vella Umivalla. Paolo Millo Vella. Pallo Millo Vella Umivalla. No? No capito. Pallo Millo Vella Umivalla. Necesito putkat Paolo Millo Vella. Tak to vedia po intránsky naše kočky. Ajde, mužka vybucha. Ja bia zavod Ivan. Ivan Gross. No, čo vám povím? Nenašol som kaderníka, tak už to nechám asi na Nitru. Poviem volať do barbershopu, či ak sa to volá Barbie, kde kupujú, víš. Potom ako sme vrátili karavan, sme zistili, teraz som zistil, že nám zrušili ubytovanie v Tirane. Takže sme riešili, čo budeme, ako budeme. Hneď sa chopili domáci, pomohli nám a ostali sme v takej dedine 30 minút od letiska, kde nám takýto krásny apartmán
troška musíme podojídať, víš. Podojídame, takéto postele fajnové, tuto kúkaj na to. Nádhera, romantika pre dvoch chlapcov, víš, dneska to je moderné, čendery, nečendery. No, takéto ubytovanie za 50 eur obidve izby, takéto. Jaké je také, ale ten človek, čo tu zažívame, takýto oni, domáci štangasti tu bývajú, kúkajú nitranský hokej, víš, stále verní fanúšikovia, tuto Bagrenosa, keď bolo čisté okno, ukážem, ale ten pán domáci a tá srdečnosť tých ľudí, čo tu je, to je k nezaplateniu a je to krásne. Takže takto sa končí náš pobyt. Tiranu ani neuvidíme, išli sme cez ňu dnes. Bolo to jedno z najhorších miest, aké som kedy šoferoval, horšie ako Palermo, ale dali sme to aj s veľkým kemperom bez problémov. No a zajtra možno nezmeškáme let a odletíme do Nitry, víš. Takže je 20 minút po 5. hodine a ja som sa rozhodol urobiť možno jedno posledné video, lebo sme sa rozhodli s domácimi na letisko a no je to tak, jak tak som hovoril, no troška napríklad 90 až 100, teda 90 ide po 30-ke, ale vyjde sa jami, ja som nevedel 10, tak som išiel iba 60, za to na mňa trúbeli. Ale prejavila sa opäť ochota domácich obyvateľov. Normálne sme mali ísť až o hodinu neskôr na letisko, ale pretože on má čas na svoju nejakú výmenu moču v nemocnici, tak stal kvôli nám skôr o hodinu. Posunul si termín a ide s nami na letisko. A je to krásne. Z každej strany sa na nás páli ochota pomôcť a srdečnosť ľudí. Bodaj by sme boli aj my všetci takí na Slovensku, ako boli tu ľudia. Okrem teda toho šoferovania. Takže ak to je posledné video, všetkých ľúbim. Ak prežijeme cestu, tak ešte dám na letisku, že čau. No, chill je tu záver. Vyzerá to, že chill lítalo stihnem. Došol som skôr. Prámy let. Tirana Janíkovce, tak uvidíme, jak to pôjde. Najdôležitejšie, čo som chcel povedať. Pivko stojí v supermarkete pod euro, nie je vác, nekupuj si drahšie. Priemerná cena v krčmách je 2 eurá. Čapoáne málo majú, väčšinou plechovky a letisko samozrejme 4,50 pivo, čo je dosť, takže letiska sú úplne mimo Albánska, netreba nič kupovať, len keď steš, niekedy nesteš, vtedy môžeš. Takže takto, ináč úplne všetky predsudky som dal preč o Albáncoch, o Albánsku, všetko som nechal doma, úžasná krajina, odporúčam s rodinou, bez rodiny, s kamarátmi sám, aj ze sebu, ja som nebol sám ze sebu, ale s kamarátmi ako chill, ale topka, odporúčam, Albánia. Čau.